Čaute ľudia, vítajte u nového videa, dneska streľbička s Tomim. Aj brankára máme. Áno. Bravo. Ale dobre, more. Áno. Krbat. Ty kokos, prvýkrát dala máš dva gól, ty kokos, dvakrát. Áno.
povedať. Ľudia, video za nami, ešte sme točili nejaké challenge, tak máte sa na to tešiť, je to na Instagram a TikTok. Tento človek tu má nejaké tvrdé reči. Tvrdé reči na to si dal osredu. Cigáni a klamstvo, deti. Pocity po prehre. Čo po prehre som vyhral, ty? 4-4. Ľudia, uvidíte to na TikTok a Instagram Reels.